Dobrý večer, moje meno je Jakub Lenard a chcem vás na tomto mieste privítať v mene občianskeho združenia Kandeláber na v poradí 32. diskusnom večeri Reflektor. Ako je našim zvykom, máme hosti z blízka aj z ďaleka, ale ešte predtým, než vám ich všetkých predstavím, tak vás chcem pozvať na naše ďalšie podujatia. To najbližšie bude 1. júla, myslím, že to vychádza na sobotu. Bude to archeologický večer venovaný archeológii, prevažne so zameraním na východné Slovensko, a bude v areáli židovského suburbia, kde sme už dlho nerobili žiadne podujatie, tak sa tam chcem opäť vrátiť, pretože sú to krásne priestory. A ak máte radi výtvarné umenie a grafický dizajn, tak aktuálne ešte prebieha výstava poľského grafického dizajnera Barteka Mamaka. A jeho plagáty nájdete v Librese Lvovi, hore na námestí. A pred Libresom, kde sú 4 lipy, tak tam je ďalšia mini výstava, ktorá je venovaná nášmu mestu, volá sa City of Bardejov s číslovkou 1, pretože táto výstava odkazuje na 4 roky starú akciu, ale tento rok chystáme City of Bardejov 2, ktorá bude taktiež venovaná nášmu mestu. Je to výstava, kde sú vyzvaní dizajneri z celého sveta, aby posielali plagát na tému Bardejov. Tak tu predchádzajúci ročník, aj keď to bolo pred 4 rokmi, si môžete pozrieť hore taký výber. A toto leto bude dvojka, ktorá je špecificky zameraná na nášho slávneho kamenného chlapca, ukazujúceho zadok, ktorý je na radnici, tak bude veľa zadkov potom vystavených. Tak toľko k tomu, čo nás čaká, na čo vás pozývam. A teraz poďme k našej téme. Dnes tu teda máme dvoch hostí, ktorí sú zblízka a jeden host, respektíve hostka, ktorá je zďaleka, tak ich postupne predstavím. Tak po mojej pravici je Julia Čížová, ktorá prišla z Banskej Šťavnice, je to historička, vítaj, môžete sa tliskať. V strede sedí Oliver Zajac, ktorý je historik a je z Bardejova. A úplne napravo, čiže naľavo po vašej strane je Martin Celuch, ochranár, zoológ, ktorý je pôvodom z Bardejova, žil v Prešove a naspäť sa vrátil do Bardejova. Vítaj. Mohli ste si všimnúť, že máme tu aj nejakých hudobných hostí, ktorých vám predstavím trošku neskôr. A tento večer budeme takú štandardnú štruktúru, ako sme zvyknutí, čiže ja mám pripravených niekoľko otázok. A následne sa budete môcť pýtať aj vy, čiže môžete počas diskutovania rozmýšľať na to, čo by ste sa chceli opýtať našich hostí, a potom pôjdem s mikrofónom medzi vás a budete sa môcť pýtať. A začnem tým, že tu nám pred sebou máme takú dvojicu kníh. Tá zelená sa volá Epidémie v dejinách. Je to kniha, ktorá vyšla v roku 2020, ak sa nemýlim. A jej editorom je tu na sediaci Oliver. A k nej sme už mali diskusiu pred 3 rokmi. Táto kniha je zaujímavá tým, že ju tvorí výber nejakých článkov slovenských historikov zameraných na tú tému epidémii. No a keď som videl, že prichádza ďalšia kniha, ktorá sa volá Klíma v dejinách, ktorá je zostavená podobným spôsobom, tak som si povedal, že musíme k tomu spraviť diskusiu a vlastne od nej sa aj odpichneme. Čiže moja úvodná otázka je tu na Olivera, že ako a prečo vznikla táto kniha a či nejakým spôsobom aj nadväzuje na tie epidémie. Ma počuť? A, už teraz aj. V prvom rade ďakujem za pozvanie. Nadväzuje aj nie svojím spôsobom. Tá téma je pochopiteľne iná. Ten editorský kolektív je ten istý, takže ona pochopiteľne vznikla na podklade epidémii. Tá spolupráca sa nám osvedčila, ten formát sa osvedčil. Ja sa veľmi teším teda, že epidémie mali značný čitateľský ohlas. A ak sa neviem, tak 3 dotlače sa robili. To znamená, že ľudia to čítali, zjavne to ľudí zaujímalo. A koniec koncov mali sme niekoľko besied naprieč celým Slovenskom. Takže potom prišiel teda nápad, že nájsť nejakú inú prierezovú tému a zároveň aktuálnu, lebo myslím si, že aj to bola sila epidémie, že oni fakt zasiahli v danej dobe spoločnosť. A zatiaľ, čo epidémie teda boli taká ad hoc kniha, prišla epidémia koronavírusu, COVID-19 a vznikla kniha na podklade tohto, tak klíma už bola teda pripravená a možno to je aj také, že základný, to, čo je rovnaké a to, čo je rozdielne, rovnaký je ten štýl, to znamená, že snažili sme sa, a najmä teda autori, ktorí písali, lebo prispelo tam niekoľko desiatok autorov, populárnym štýlom približiť náročnú historickú tému a
zaujať, poučiť. Nepoviem, že zabaviť, lebo to je dosť depresívne čítanie, aj jedna, aj druhá kniha. Ale zároveň, dovolím si tvrdiť, že klíma je ešte o stupeň vyššie, čo sa týka odbornosti, čo sa týka vedeckej kvality. Lebo zatiaľ, čo epidémie skutočne boli projekt, ktorý vznikol na základe okolností, tak klíma bola plánovaná a vlastne aj ten zoznam autorov sú autori, koniec koncov Julia je toho dôkazom, autori, ktorí sa aj vo svojej vedeckej práci venujú klíme, ekológii a podobným témam a ich výskumu teda v dejinách. Od archeológov a najstarších tém, nájdete tam články venujúce sa praveku, až po 20. storočie. Takže pravím, je to také voľné pokračovanie, sa tomu hovorí. Že trošku podobné, ale v mnohom iné. Pravil si, že tie epidémie teda mali až 3 dotlače, čiže je to úspešná kniha. Klíma je tiež úspešná, alebo nie? Lebo o tom sme sa dnes s Juliou bavili konkrétne, keď sme sa boli ráno prejsť po našom meste, že či to ľudí zaujíma, tak ako epidémie. To je otázka, na ktorú by vedel najlepšie odpovedať vydavateľ, to znamená Premedia. Ja sa priznám, že neviem, aká úspešná je. Určite nedosahuje úroveň epidémii, ale to si myslím, že je spôsobené aj tými okolnosťami a tým časom, v ktorom boli epidémie publikované. Takže akože to je len môj subjektívny názor, možno aj tá hrúbka napríklad odradza, vie, že tá klíma to už je taká riadna buksňa, epidémie sú predsa o niečo kratšie čítanie. Ale určite nie, ale to asi aj vyplýva z nastavenia spoločnosti. Klíma nie je na Slovensku, že populárna, skôr som povedal, že dokonca je polarizujúca. Je jedna z vecí, ktoré polarizujú túto spoločnosť a k tomu sa asi aj dostaneme ešte, že je to taká špecifická téma, kde nie je ľahké zasiahnuť takú širokú vrstu spoločnosti, ako napríklad v prípade epidémie, lebo to sme žili všetci. V prípade klímy sa vedia ľudia ľahko pohádať. Takže to sme ani nečakali, akože to by som klamal, ak by som povedal, že sme očakávali, že klíma bude mať rovnaký hlas ako epidémie. To nie. No už si načal, že vlastne tá klíma, tá kniha je rozdelená do viacerých častí, tak skús možno vypichnúť, ona je rozdelená do 3 častí, starovek, stredovek a novovek, ak sa nemýlim. Sú tam veľmi zaujímavé príbehy. Mňa osobne zaujali vytrhávanie srdc a podobne. To možno spomeniem potom, ale skús povedať ty, že z každého tohto obdobia, že jeden nejaký príbeh, respektíve nejakú časť toho článku, ktoré sú podľa teba zaujímavé. Keďže si mi povedal, že sme nahrávaní, tak to musím pouvažovať, že ktorý kolega sa najmenej urazí, keď ho nespomeniem. Nie, akože je ťažké vybrať jeden. Otvorene priznávam, že sú tam texty, ktoré napríklad sa mne osobne ťažko čítali, lebo ma napríklad téma nezaujala, ale sú tam potom texty, ktoré som doslova zhltol pri knihe, kde je niekoľko autorov pochopiteľne. Odborná stránka je fakt, že na vysokej úrovni, dovolím si tvrdiť, to počiarknem, podpíšem. Literárna pochopiteľne trošku kolíše, to je vždy, ak to nepíše jeden autor, ale píšu to viacerí, tak niečo sa číta ľahšie, niečo je možno náročnejšie. Ak by som mal povedať niekoľko textov, tak v tej prvej časti, v tej najstaršej, ktorá teda mňa už aj z princípu toho, čomu sa ja venujem, akože bola pre mňa najnáročnejšia aj ako pre editora pracovať s tými textami, tak by som možno vypichol knihu Bráňa Kovára, jedného z editorov, teda článok Bráňa Kovára o tom, aké šťastie mali Rímania a Rímska ríša na klímu vo svojom čase, o tzv. Rímskom klimatickom optime. Možno aj z takých dvoch dôvodov. Ten jeden je, že asi ako mnohých, ktorí majú nejaký záujem o dejiny a baví ich štúdium, čítanie, tak aj mňa kedysi dávno na základnej škole aj dodnes koniec koncov bavia dejiny Rímskej ríše, takže je to akože veľmi zaujímavé čítanie. A je to poukázanie na taký ďalší iný fenomén, lebo veľa sa hovorí o vojenskej expanzii, o Rímskej republike, štátnom zriadení a tak ďalej, ale možno, že klíma je niečo, o čom ľudia veľmi nevedia, a to, akým spôsobom ovplyvnila dejiny, aj pozitívne, ale potom vlastne aj negatívne na konci, alebo teda v čase zániku Rímskej, západorímskej ríše. No a potom taký ten prozaický dôvod, prečo práve Braňa by som odporúčil z toho prvého bloku, že je to jeden z mála trošku pozitívnejších textov. Ja som vravel, že je to depresívne čítanie, ale práve toto je text, ako dokáže klíma v podstate zahrať do karát, ak ju vedia ľudia a vlastne aj nevedomky využiť. To si treba uvedomiť, že Rímania nevedeli, že žijú v čase tzv. Rímskeho klimatického optima, ale jednoducho boli v správnom čase na správnom mieste, ako sa vraví. Z tej druhej časti, ktorá teda zahrňa taký včasný stredovek až vlastne po koniec 18. storočia, taký ten veľký presah toho, čo hovorím, stredovek a ranný novovek, tam by som nechcel hovoriť o jednom texte, ale skôr by som sa vrátil práve k tomu, že
sú to cenné texty, lebo sú tam autori, ktorí sa tým témam venujú dlhodobo. To znamená, že ak si vezmete z tejto časti text Miša Holeščáka o Mongoloch, tak to je autor, ktorý sa 10 ročia venuje téme Mongolov a Tatárov, takže môžete si byť istí, že prečítate niečo, čo má fakt výpovednú hodnotu. Ak si vezmete texty Eviny Steinovej o Karolínskej ríši, tak to je opäť človek, ktorý pracuje a pracoval na svetových inštitútoch v Toronte, v Holandsku a podobne. Takže opäť niečo, čo má veľkú vedeckú výpovednú hodnotu. Alebo napríklad texty Mateja Harvata o Veľkej Morave, ktoré majú úspech, a to viem aj z pohľadu toho, že Matej publikuje aj u nás na History Labe, na popularizačnom portále, ktorého som členom redakcie. A Veľká Morava má pochopiteľne ohlas na Slovensku. Takže napríklad aj Matejov text o tom, ako klíma vplývala na dejiny alebo na život na Veľkej Morave, odporúčam. No a čo sa týka tej tretej časti, to sa posúvame do 19. storočia a až vlastne takmer do súčasnosti. Tak nespomeniem Júliu, keďže tu sedí vedľa mňa a bude určite hovoriť ešte o svojom výskume. Ale sú tam tri veľmi dobré texty. A to opäť mám potvrdené aj z History Labu, lebo český historik Jan Adamec publikuje aj na History Labu, aj tam majú tie texty úspech. A to sú texty, jeden je taký zaujímavý, sojový, o tom, ako soja ovplyvnila geopolitiku a aký mala vplyv na čínsko-americké vzťahy v 20. storočí. A potom sú tam texty o tom, ako napríklad známa sopka Tambora. Myslím, že keď sa bavíme o klíme a dejinách, tak mnoho ľudí, alebo aspoň ja si myslím, že ľudia už počuli o sopke Tambore. Tá sa spomína najmä v súvislosti teda s bitkou pri Waterloo a pri tom, že priniesla ochladenie a značný anomáliu, čo sa týka dažďov, a jednoducho v júni 1715 veľa pršalo, preto sa neskôr začalo bojovať a preto Napoleon nestihol tú bitku vyhrať, skôr než prišli Prusy. Ale práve Jan Adamec tento výbuch indonéskej sopky poníma tak komplexne a ukazuje, kde všade v Európe, ale aj v Severnej Amerike, napríklad mala dopad takáto na prvý pohľad izolovaná udalosť, akože niekde v Indonézii vybuchne sopka. Ale čo to všetko potom prinieslo Európe a Severnej Amerike, to je práve text, ktorý, ak sa dobre pamätám, tak sa volá, že keď slnko nevyšlo. Tak určite Jan Adamec z toho tretieho bloku. Tak ešte spomeniem tie vytrhnuté srdcia. Je to článok, kde sa rieši, myslím, že Stredná Amerika. Stredná Amerika, nechcem teraz sa strápniť, aká civilizácia tam bola. Inkovia, Aztekovia, neviem, niekto. Ja ti neporadím, nepozerám. Hádžem tu tie pohľady. Ktorí vlastne tým, že nepršalo, tak spravili veľké obetný priestor, kde obetovali strašne veľa detí, akože v stovkách, taktiež aj lamy. A tým deťom vytrhovali srdcia zaživa. Takže Indiana Jones, ale naozaj sa to stalo. Tak. Ja by som možno ešte doplnil jedného autora, lebo to meno by mohlo zarezonovať niekoho. Prispel text napríklad aj Miroslav Bárta, známy český egyptológ a aktuálne teda aj autor filmu Civilizácia, ktorý sa bude niekde aj na Slovensku premietať. Dnes som videl plagát. Takže to je tiež také meno, ktoré rezonuje aj vo verejnom priestore. A tiež človek, ktorý sa venuje dejinám, ale zároveň sa snaží niečo z tých dejín preniesť aj do súčasnej spoločnosti, takže aj on prispel textom napríklad. Preto vravím, že z hľadiska odbornosti si dovolím tvrdiť, že tá kniha je fakt na vysokej úrovni a ešte presahuje epidémie. Tak presuneme sa teda do takej tej časovej roviny bližšie našej súčasnosti a poďme teraz sa opýtať Julie. Julia, ty sa venuješ teda novodobým dejinám a skúsme niečo povedať o tom, že ako to tu nabolo za socializmu vo vzťahu k prírode, k ochrane a k tomu vlastne, čomu sa ty venuješ? No, tak ja sa vo svojom výskume venujem dejinám ochranárstva na Slovensku a teda s týmito témami sa vlastne dostávam do kontaktu denne. Čo sa týka vlastne ochrany prírody v období socializmu, tak možno by som povedala, že na úvod také niečo, že jednoducho tie 50. roky alebo 60. roky sa dá povedať, že sa do istej miery vlastne to vývoj v Československu bol dosť podobný ako aj ostatným západným krajinám. Čiže bolo to obdobie industrializácie, a teda najmä na Slovensku, a kedy vlastne ustupovali akékoľvek nejaké ekologické otázky do úzadia. Čiže toto obdobie je jednak spojené vlastne s veľkou výstavbou infraštruktúry, priemyslom a fabrikami vlastne. Je taký základný konflikt, dá sa povedať, nejakého rastu, a je situácie, kedy vlastne sme na svete, ktorý je jednoducho konečný a že nemôžeme jednoducho nekonečne akože rásť. Takže ten prvý konflikt základný aj v socializme, a teda ale nie len v socializme, ale aj v kapitalizme, je vlastne ten, ktorý spomínam. Čiže tá ochrana prírody v socializme jednoducho vždy narážala na isté mantinely a to bol vlastne
5-ročný plán, alebo teda rozvoj. A tá ochrana prírody, teda, ak teda hovoríme o znečisťovaní vlastne prírody, akože životného prostredia, ovzdušia, vody a tak ďalej, bola vlastne v tomto ohľade legislatívne podchytená. Dosť prekvapilo, lebo častokrát akože počúvam aj také názory, že jednoducho to sa nevedelo, že je to znečisťovanie zlé a tak podobne. Vedelo sa to veľmi dobre, akože naši vedci veľmi dobre vedeli vlastne v akom stave je životné prostredie na Slovensku, v Československu, respektíve vedeli to funkcionári a vedel to vlastne každý, dá sa povedať, kto žil v nejakej priemyselnejšej oblasti, ale tam jednoducho základný nedostatok vlastne ten financií posúval vlastne všetky akékoľvek ekologické vlastne snahy do úzadia. Čiže pokiaľ tá fabrika musela vyprodukovať niečo, nejaké obnos, niečoho, veľké množstvo, tak potom vlastne nezostávali peniaze vôbec na nejakú ekologizáciu výroby, na nejaké čističky alebo filtre. Čiže z tohto hľadiska druhá vec bola napríklad tá, že to rozdielovanie zodpovednosti, že vlastne nikto nemá zodpovednosť za nič. Takže vlastne bolo ťažké určiť, že kto za čo zodpovedá v podniku, ktorý je jednoducho štátny. Teda ak podniku dali peniaze nejaké, tak potom on niečo vyrába a potom vlastne pokiaľ spôsobí nejaké znečistenie, tak bol nutený zaplatiť nejakú pokutu. No tak ten podnik zaplatil tú pokutu naspäť štátu a vlastne bol výhodnejšie niekedy platiť tie pokuty ako reálne akože kúpovať nejaké čističky a filtre za valuty. To bol jednoducho taký základný problém. No. Ale teda, aby som to nejako uzoverala, nejako som príliš dlho nerozprávala, tak vravím, že tá ochrana bola legislatívne, ale realita bola trochu iná, takže asi takto to bolo. No. A podobne aj s pamiatkami, dá sa povedať, že to išlo tak ruka v ruke, príroda a pamiatky. Vlastne inštitúcie sa starali vlastne o oboje, dá sa povedať. Čiže niektoré pamiatky sa veľmi akože starali, ale veľa pamiatok, najmä teda hrady, kláštory, alebo teda kúrie, kaštiele, dosť upadali. Čiže vlastne aj táto rovina tam je to úpadku pamiatok. A ja sa teda venujem konkrétne akože dobrovoľným ochrancom prírody, ktorí vlastne suplovali častokrát práve tieto štátne organizácie. To potom ešte potom sa k tomu vyjadrím. Venuješ sa aj tým pamiatkám teda, keď ich spomínaš? Áno, pretože ochranári akože nezachraňovali len prírodu a teda najmä, dá sa povedať, že tam došlo k takému posunu, lebo ako keď si predstavím, že ako asi vyzeral nejaký štandardný ochranár v nejakých 60. rokoch, tak je pravda, že bol to taký akademik, ktorý jednoducho s nejakou sieťkou na motýle chodil a zachraňoval ohrozené zvieratá. To bol vlastne prototyp ochranára v 60. rokoch a teda určite skôr. Ale už potom vlastne v tých 80. rokoch, ako nastáva taký prerod alebo aj vznik environmentálneho hnutia, tak členom environmentálneho hnutia je vlastne bežný človek, to boli robotníci, to boli historici, psychológovia, umelci, spisovatelia, novinári, to boli naozaj ľudia veľmi širokého záberu, ktorí sa vlastne rozhodli, že budú nejakým spôsobom ochraňovať prírodu a angažovať sa v tejto oblasti. Takže aj záchrana pamiatok do toho veľmi často spadala. A ty sa teda okrem toho venuješ aj nejakému výskumu a mapovaniu dejín, výskumu klímy, tá zmeny klímy, globálneho otepľovania. Tak čo je na tom to, čo ťa fascinuje a čo by si k tomu nám povedal? No, ja sa tomu konkrétne až tak veľmi nevenujem, ale som sa tomu venovala, keď som písala teda tento článok do tejto knižky. No, ono, tie dejiny, mňa na tom akože najviac fascinuje to, že za pomerne krátky čas, že aký nastal obrovský posun v oblasti klimatického výskumu. A to je podľa mňa celkom fascinujúce. A tiež je zaujímavé, keď vlastne sledujeme tie prvé výskumy, ktoré prebiehali v 19. storočí, alebo teda aj skôr, dá sa povedať, kedy vlastne ten švédsky fyzik Svante Arrhenius vlastne koncom 19. storočia už vlastne tvrdil, že CO2, a teda spaľovanie fosilných palív, bude spôsobovať oteplovanie planéty, dokonca predpovedal, že okolo stupňov a tak, že vlastne sa to potvrdzovalo prakticky potom neskôršími výskumami, takže možno, že by som také vypichla z toho hľadiska, akože, čo bolo dôležité z hľadiska výskumu akože globálneho oteplovania v 20. storočí. Bol výskum, ktorý vlastne sa rozbehol najmä v 50. 60. rokoch. A prvý taký prelom, akože významnejší v oblasti výskumu tohto skleníkového efektu nastal v 58. roku, kedy vlastne na Havaji taká sopka Mauna Loa. No tam bol založené observatórium. A tam vlastne americkí vedci začali vlastne konzistentne zberať dáta. Každý deň vlastne zmerali hodnoty CO2 vo vzduchu. A vlastne už po nejakom čase, ako to zberali, tak mohli vlastne poskytnúť konzistentné dáta. No a zistili, že vlastne CO2 sa neustále vlastne zvyšuje. Množstvo CO2 vo vzduchu sa neustále zvyšuje. Takže to bol taký prvý prelom v klimatológii a taký druhý prelom bol vlastne vedecko-technická revolúcia. Počítače, programovanie a vlastne klimatické modely.
ktoré vlastne vznikli tie 60. 70. roky, ako počítačové simulácie, kde sa vlastne nahodia nejaké premenné a na základe toho vlastne vieme simulovať podmienky na Zemi, aké vlastne sú, teda pretvoriť ich v rámci toho programu, pridať niečo, niečoho viac, čo sa stane, keď zdvojnásobíme CO2, čo sa stane, keď ho bude menej a vytvárať pravdepodobné, nepravdepodobné scenárie a tak ďalej. Samozrejme, že v počiatkoch to ešte bolo také akože veľmi také akože chybové, dá sa povedať, ale postupne tie klimatické modely sa zlepšovali a teda bol to veľmi zásadný prelom a je to inak často, ako sa tu spomínalo, to, že je to konfliktná téma, tak aj práve toto klimatické modelovanie je takou konfliktnou témou, lebo veľa klimatických skeptikov to vlastne odmieta ako absolútne nespoľahlivé. Takže asi tak. Tak poďme k Maťovi. Maťo, ty si teda vyštudovaný lesník a môžeme povedať, že zoológ. Áno, raz, dva, tri. Dobrý večer, ďakujem pekne za pozvanie. Vyštudoval som na lesníckej fakulte, ale už tam na lesníckej fakulte som sa vlastne zameral skôr na vtáky, ktorým som sa venoval od detstva. No a vlastne tam som si robil prvú prácu z výskumu vtáčich spoločenstiev v pralesoch v Nízkych Tatrách. To bolo pre mňa také, ten zvuk ma sa celkom sprevádza, že som vlastne chodil po pralese a mapoval vtáky podľa spevu a zakresľoval ich do mapy takou mapovacou technikou. Tam sa zisťovalo, aké sú tam početnosti v tých vtáčich spoločenstvách, aké sú tam zmeny. No a neskôr som sa počas doktorátu vlastne začal venovať netopierom a tiež zvukom, nahrávaniu, aktivite v lesoch a tak. Takže z toho lesníckeho až tak veľmi nie, ale ostal som v tom prostredí, ale skôr som sa preklopil k tým ochranárom. No vlastne aj po škole to bolo, tam došlo k takému veľkému rozkolu v tej spoločnosti, takej tej ochranársko-lesníckej. Tam bola vlastne taká jedna dosť veľká kríza, Tichá Kôprová dolina. No a tam vlastne sa tá, aj my sme sa tak vyslovene ako ročník rozštiepili, že zhruba tretina z nás išla do ochrany prírody a dve tretiny ostali v lesníctve a dodnes ako sme ako keby na dvoch stranách tých dvoch rôznych táboroch. Za tie 30 ročia, ktoré nejakým spôsobom ty už vnímaš tú ochranu prírody na Slovensku, zmenila sa nejak ten pohľad ľudí a prístup ľudí k ochrane prírody? Ja by som sa ešte možno vrátil k tomu socializmu, že keď si tak na to spomínam, na to betonové sídlisko, kde som vyrastal v Prešove, nič tam nebolo, nejaké huštiny a proste betón a ale mali sme to radi, ale vlastne keď si človek chce tak porovnať ten vzťah k prírode v tom socializme, tak stačilo by ísť niekde na chvíľku niekde do Ruska, do nejakých takých okrajových častí a vlastne vidieť, že tam proste frčí priemysel a ľudia pritom žijú úplne na takej úrovni, ako u nás možno pred 40-50 rokmi. Takže vlastne možno keby chcel človek vidieť taký obraz, že aké to bolo vtedy, tak sa vráti do toho času. No vlastne ja som začal tak aktívne už zhruba potom po prevrate, po 89. No a tam ma zachytila taká vlna vlastne, čo aj spomínala Julka, že Slovenský zväz ochrancov prírody a krajiny, to bola taká najväčšia organizácia, ktorá mala veľmi veľa členských organizácií a bolo to také, neviem presne, ako to vzniklo, som si chcel pozrieť dneska históriu, že ako to vlastne vzniklo, ale vlastne na web stránke nič nemajú, lenže to vzniklo v 69. rok po tej okupácii Rusmi. No a vlastne tam vlastne oni robili také tábory ochrancov prírody, kde je človek týždeň pod stanom. Funguje to dodnes, ako už to je, myslím, nejaký 50. ročník. No a tam vlastne, tam sú vedci v kontakte s rodinami, s mladými ľuďmi. Je tam kopec, aj teraz nedávno bol tábor, okolo 300 ľudí a tam vlastne som mal kontakt s tou živou prírodou, s výskumníkmi, s vtáčkarmi, s netopierármi a tam vlastne som bol vtiahnutý a neskôr som sa venoval tým takým vedeckým témam. No a čo sa týka tej zmeny spoločnosti, tak ja si myslím, že je tam veľmi veľký posun. Ako z viacerých hľadísk úplne vznikli, hneď po prevrate vznikli veľmi silné občianske združenia, teraz sú dosť silno aj napadané, politicky zneužívané. Ale napríklad by som spomenul jedno z takých, čo robí také najväčší dopad má možno v súčasnosti, je to Bratislavské regionálne ochranárske združenie. Oni združujú dosť veľa ľudí a robia naozaj veľké, veľké veci v ochrane prírody, sprietočňujú ramena okolo Dunaja, manažujú veľké lokality, obnovujú historický pas, tu dobytka, manažujú naozaj veľký, veľký kus krajiny. Robili sme s nimi jeden spoločný projekt na ochranu netopierov a vtákov v mestách. Potom vtáčkari vznikli, teda Slovenská ornitologická spoločnosť sa pretransformovala, mala tisíce členov. Naša spoločnosť pre ochranu netopierov tiež zhruba vtedy vznikla, takže naozaj vzniklo aj veľa občianskych združení, aj vlastne, a teraz aj v poslednom čase vnímame, že už to začína byť trošku aj trendom, často je to tak aj brané, že je to moderné, ak ste ekologicky, ak ste zelení, ak je niečo, ja neviem, proste bez plastov, sú tam rôzne také kritériá a niekedy je to taká keby až modná vlna, ale už začína to byť skôr aj v tejto oblasti. A ešte, čo by som možno posledné spomenul, že veľmi sa teším tomu, že aj v poslednej dobe aj v cirkvi dochádza k takému prebudeniu a posledný pápež František, tak vlastne on má, im na tom veľmi záleží a vydal špeciálne encykliku venovanú ochrane stvorenstva.
U nás je to úplne tak v plienkach, aby som povedal, ešte v podstate to vnímanie potreby ochrany prírody alebo ochrany stvorenstva u nás v cirkvi, ale napríklad v Nemecku v iných krajinách sa tomu veľmi intenzívne venujú a veľmi sa tešia aj tejto encyklike. Tak spomenul si, že sa venuješ ochrane, respektíve aj mapovaniu vtáctva a netopierov v tom urbanom prostredí. Moja otázka je, že akým spôsobom ochraňuješ a prečo je to potrebné a ako ich my vlastne ohrozujeme? Aj, tak ono to vzniklo asi pred 15 rokmi. Jedna pani mi zavolala, že volala kade-tade a vlastne v Prešove na jednom sídlisku zateplovali panelák a už je to možno aj 15 rokov to bude. No a vlastne ona zastavila tých robotníkov, ktorí tam purpenov chceli vystriekať takú štrbinu, že tam sú netopierov, na ich roky pozorujú a že robte niečo. Volali hasičov, všakovaké rôzne úrady a vlastne nikto jej nevedel pomôcť a chcela zastaviť stavbu kvôli tomu. A vlastne potom sa nakontaktoval na mňa, som tam prišiel s takou kamerou, som tam dohľadal okolo 200 netopierov, tam bol na takom malom úseku. Akože naozaj obrovské, to je veľká, veľmi významná kolónia z pohľadu netopierov. No a vlastne som vysvetlil tým robotníkom, ako to urobiť, ako ich vysťahovať. A tam vlastne sme si uvedomili, že pri tých zateplovačkách a obnovách budov dochádza k brutálnym masakrom. Ako oni usadiali už aj zhruba 25 rokov dozadu. Aj tu v Bardejove v podstate sa špárovali všetky paneláky. To sa robí cez deň, že sa spustí horolezec a za pár hodín je vyriešené. Ale vnútri, v tých štrbinách za tie roky si zvykli viaceré druhy. Jeden taký špecifický raňák hrdzavý a to naozaj v tisícoch. Tu v Bardejove boli tisíce raňákov hrdzavých a tieto vlastne obnovy budov, najprv špárovanie a potom aj zateplovanie, sme si uvedomili, že je to vlastne taký ako keby naozaj masaker na tých zvieratách a nespamätajú sa z toho tak rýchlo. Tak sme sa spojili s ornitológmi a mali sme aj s tú broskou a mali sme taký jeden veľký projekt, kde sme sa snažili školy ľudí vysvetľovať, zmeniť legislatívu a tam to vlastne celé tak ako keby začalo a už teraz je ten systém o mnoho ďalej a už to funguje celkom dobre. V Bardejove napríklad každý deň panela, keď sa ide zateplovať, tak sa robí posudok, že to prejde ekológ alebo zoológ, spracuje posudok, či tam niečo žije, nežije a robia sa tam aj kompenzačné opatrenia do budúcnosti. Takže toto je taká veľmi špecifická téma. Pracujeme v monterkách, behám po lešení s kamerou ako medzi robotníkmi, ale v podstate sú tam tie živé tvory v tých štrbinkách. Nie som v nejakom lese, v nejakom národnom parku, ale v podstate chránime tú diverzitu. Teraz si uvedomujem, že je to veľmi potrebné chrániť v mestách. Sme to vyhodnotili v podstate ako jedno z najväčších hrozieb ako pre konkrétne druhy v týchto rokoch, tak sme sa začali sústreďovať na túto tému. Čiže funguje to tak, že počkáš, kým vyletia von? A... Je to také rôzne. Vždycky tam je dôležité, keď stavba začne, tak sa to musí prispôsobiť tomu obdobiu a tomu, čo tam je. Napríklad v jarnom období až počas zimy, zimuje tam veľké množstvo netopierov a potom na jar vylietajú a v lete ich zase vystriedajú vtáčiky, hlavne tie dažďovníky alebo iné druhy. Takže v podstate stále, keď ten panelák má tie dostupné ukrytý, tak stále tam je vlastne nejaký ten živočíšny druh. A preto je dôležité, aby prišiel ten konzultant aj na začiatku, ak tam sú tie biotopy, tie ukrytové biotopy a vlastne dohodol s tou firmou postup. Teraz tiež vlastne začala hniezdna doba dažďovníkov, za nejaký týždeň už budú klásť vajíčka, no a vlastne som v kontakte s firmami a ideme konzultovať postup, a ktorý upravíme tak, aby nedošlo k tým škodám, aby tam nezachladli vajíčka, alebo keď sú tam netopiera, aby sa vysťahovali. Takže vždycky to je podľa toho, že v akom sme stave, čo sa tam navrhuje, aké sú možnosti a tak je to také trošku komplikované. My sme v začiatku chceli aj vyškoliť tých stavbárov, sme robili také prednášky, ale potom sme prišli na stavu, že to, čo ste pre Boha urobili, tak vlastne a potom sme si uvedomili aj, že oni niekedy aj menia tých ľudí každé 2 týždne, proste tam sú rôzne partie, že to sa nedá proste, že musí tam byť odborný dozor a voláme to ekologický dozor na stavbe, takisto ako keď je to pri veľkých stavbách, ako keď sa stavajú diaľnice a podobne, tam sa prenášajú žaby a riešia sa migračné trasy cicavcov a podobne, tak aj pri tých stavbách je potrebný takýto ekologický dozor. Som si predstavil tých netopierov, ako sa vysťahovajú von. Ja som si vlastne všimol, že vlastne na niektorých tých panelákoch vytvárate aj nejaké búdky, respektíve ukryty zvonku. Je to tak? Je to tak, ešte k tomu vysťahovaniu som ti nepovedal, tam sa použilo len taký granátový sklz, že sa obchala tá štrbina čiastočne, dala sa tam taká šikma rúrka, granátový sklz, to myslím, že z vojenskej tejto terminológie. No a vlastne tam ten netopier tým dokáže vyletieť, ale potom sa už nedokáže vrátiť. Musí sa to nechať zhruba nejaký týždeň a vlastne my ich nevieme dostať vonku. Boli nejaké pokusy vyšpárať ich odtiaľ, ale vždycky došlo k tomu, keď to prvýkrát skúšali, vlastne v Nemecku sa to niekde riešilo, čo som pozeral v literatúre, tak tie netopiere stále pri tom pokuse stále zaliezali hlbšie, dochádzalo tam k zraneniam a tak, takže musia ísť dobrovoľne, len sa tam dá nejaký ten výpust. No vlastne následne, čo riešime tie kompenzačné opatrenia, tak ak sa dá zachovať niektoré otvory pôvodné na tých budovách, to sa riešilo aj v minulosti, teraz už preferujú
preferujeme skôr tam inštalovať také špeciálne budky pre nich, aby vlastne tie netopiere boli len v tej časti, kde ich chceme. Trošku si ich vieme usmerniť. A keď boli po celej bytovke, na bytovke mali 5 km štrbín a 400 otvorov dookola, niekedy tam hniezdilo 100 párov dažďovníkov. V Ľubovni sme mali bytovku, kde zimovalo cez 2000 raňajkov hrdzavých v bytovke, takže to sú riadne počty, to sú riadne chovné stanice. Takže vlastne teraz ich trošku uprispôsobujeme, že dáme ich na také časti, aby tým ľuďom nevadili, aby s tým napríklad na tie štítové časti a vlastne aj aby neprenikali hlbšie do tých štruktúr, nevypadávali v bytoch a podobne. To máme také skúsenosti z posledných rokov, že oni ak vojdu dnu, idú za teplom, za vlhkom, alebo ich tam niekde uväznia a potom vypadávajú v obývačkách, v kúpeľniach a podobne. Takže skôr tie budky teraz preferujeme ako také náhradné opatrenie, bezpečnejšie aj pre ľudí. No, tak skúsme teraz akoby prepojiť tú históriu so súčasnosťou nejakým spôsobom. Je niečo, čo vnímate, keď sa pozeráte do histórie, a nemusí to byť ani nejaká extra dávna história, čím by sme sa mohli možno že inšpirovať od našich predkov vo vzťahu k prírode, klíme, životnému prostrediu, prispôsobeniu sa, čomukoľvek, keď sa pozrieme našich predkov, či už predchádzajúce generácie, alebo aj lepšie do histórie. A môžete, kto chce, začať. Začnem, keď som sa tak dobrovoľne nanominoval. Toto je dobrá otázka, ktorú akože, snáď sa mi nestalo, aby som nemal rozhovor ako historik, aby sa ma niekto nespýtal, že tak ako sa vieme akože poučiť z dejín. Nemyslím zlom, ako to, ja sa vždy na tomto trochu tak pousmejem, že podľa mňa nevieme, veď akože sa pozrime na spoločnosť, ako funguje a čo tu riešime stále. Ale keď akože sa bavíme o klíme a najmä teda o tom, ale že sa možno vrátil ku knihe a k tomu, že prečo aj tá téma je dôležitá a prečo napríklad možno aj je dôležité poznať dejiny klímy, je si uvedomiť, že vlastne my dnes žijeme trošku iný čas ako všetko to, čo je v tej knihe napísané, snad s výnimkou 20. storočia, to, čo skúma Julia, to už je trošku podobné nám. Ale keď tu boli nejaké klimatické výkyvy, anomálie a podobne v 16. 17. storočí a hlboko do minulosti, to boli anomálie nespôsobené ľuďmi. Ale ten dnešný stav, ten už spôsobujeme my, ten už spôsobuje naša činnosť. A v tom je dnešný stav trošku iný, v tom je dnešný stav špecifický. A to je podľa mňa dôležité si uvedomiť. A to je, aspoň ja to vnímam, že to je aj dosť dobrý argument do celej tejto debaty, že či vôbec sa zapodievať klímou, lebo úplne akože základný princíp kritikov alebo odmetačov je, že jednoducho však toto už bolo. Však akože, veď si zober vašu knihu, to som inak akože je reprodukcia skutočného rozhovoru, veď vy vlastne v knihe dokazujete, že vždy sa tu diali nejaké akože klimatické zmeny a vždy tu bol nejaký problém a tak akože prečo by sme to mali riešiť teraz? No práve preto, lebo ten leitmotív knihy, alebo to jedno, čo si zoberte z tej knihy, prosím vás, keď budete čítať, je práve to, že dnešný stav už spôsobujeme my ako ľudská spoločnosť. To, čo sa tam píše v knihách, to zväčša za to ľudia nemohli. Jednoducho tu sa odialo, lebo príroda neberie ohľad na ľudskú spoločnosť, ale už aktuálne trošku berie, lebo už my ovplyvňujeme to všetko, čo sa deje. No a to ma vedie k tomu, že ak si máme zobrať nejaký typ z minulosti, a to nie je úplne môj nápad, lebo to som počul v jednom podcaste, ale tak akože ak chceme znižovať uhlíkovú stopu, tak možno netreba kupovať rajčiny v decembri. Takže začníme jesť to, čo je sezónne. Hej, lebo je ľahké zvaliť problém na leteckú dopravu. Ale ukážte mi niekto lepší spôsob, ako dostať človeka z Paríža do New Yorku, než sadnúť do lietadla a letieť. Je to rýchle, je to relatívne lacné, dokážete odviesť veľa ľudí naraz a jednoducho lepší spôsob nemáme trepať sa loďou 3 týždne, tam je tá uhlíková stopa enormne väčšia. Ale je otázka, že skutočne potrebujeme žiť taký konzum, ako žijeme? Lebo na to sa už nikto nevá, že tie rajčiny, ktoré ja si kúpim v decembri v ktoromkoľvek supermarkete, tak oni zanechali väčšiu uhlíkovú stopu než ten turista, ktorý cestoval z Paríža do New Yorku a späť. Lebo oni sa tu odniekaj museli dostať, ja neviem, z Maroka, banány z Južnej Ameriky, kdekoľvek. Takže to je len také, a to vám to nie je môj typ, lebo to som sa inšpiroval niečím, čo som počul, že možno toto je jeden zo spôsobov začať viac žiť s uvedomením si toho, v akej časti sveta žijem. Že jednoducho žijem v strednej Európe a niečo pre túto časť Zeme nie je charakteristické a možno sa s tým treba naučiť žiť. A napríklad aj takým spôsobom znižiť uhlíkovú stopu. Ja viem, že to je také trošku naivné, lebo to nejde o to, že by ľudia potrebovali v decembri mať rajčiny, ale ide o ekonomický profit, ktorý z toho prichádza a že toto je akože veľké koleso ekonomiky, ktoré sa ťažko zastaví, ale z môjho pohľadu, akože, lebo ináč veľmi ťažko, akože ja sa priznám, ja som nad týmto uvažoval
tým, že žijeme unikátnu dobu, tak je ťažké si brať nejaký príklad. Vlastne, alebo poviem to ešte ináč, my sme prví, kto toto rieši. Nikto dosiaľ neriešil, ako zastaviť vlastné ničenie alebo ničenie klímy nami samými. To nikto dosiaľ neriešil, lebo nikto spoločnosť až teraz v posledných dekádach dostala do tohto stavu. Takže ťažko si brať nejakú inšpiráciu, ale možno Julia alebo Martin majú niečo múdre k tomu. No, neviem, či múdre, ale nadviaže na to, čo si povedal, lebo my si musíme uvedomiť, že ako sa mení tá spoločnosť už od tej prvotnopospolnej vlastne roľníckej spoločnosti, tak ten človek vždy bol v pozícii ako takej obete, dá sa povedať, ktorá vlastne bola vydaná na pospas prírodným ako podmienkam nejakým. A postupne vlastne ako sa ten náš vzťah menil, tak ako tá príroda sa stáva takým akože partnerom, už nie sme na ňu odkázaní, už sa vieme akože o seba postarať, vieme akože už zasadiť niečo a tak ďalej. A postupne čím viac sa vzdialujeme od toho a vlastne už tá spoločnosť sa mení aj v stredoveku, tak jednoducho ten človek sa čoraz viac akože vzdialuje od tej prírody. A teraz my sa vlastne v tejto dobe stávame ako keby, ako si aj povedal, že s hlavnými činiteľmi akože transformácie tej krajiny a teda aj života na planete. Čiže ten človek ako v minulosti toto vôbec neriešil, bol o mnoho menej ľudí, to je prvá vec. A jednoducho toto niečo, nad čím by sa proste zamýšľali ľudia. A jednoducho to je vlastne, čo aj hovorí environmentálna etika. Napríklad, že pokiaľ vlastne my máme nejaký kódex alebo nejakú morálku alebo niečo, čo nejakým spôsobom určuje vzťahy medzi jedným človekom a druhým človekom alebo medzi človekom a spoločnosťou, tak potom sme vlastne momentálne dospeli do stavu, kedy musíme mať niečo, čo bude určovať nejaký vzťah medzi človekom a prírodou alebo životným prostredím. A čo by som povedala také, že ako z histórie, čo mi tak napadlo z hľadiska ako môjho výskumu, čo si tak všímam, že ja by som ako v tejto oblasti aj ako environmentálnej vôbec nepodceňovala sílu jednotlivca a sílu občianskej iniciatívy. Akože to vidíme na tom mojom výskume, že vlastne aj akože v systéme ako represívnom, ako v období vlastne socializmu sa vlastne tá činnosť jednotlivca dokázala veľmi veľa zmeniť aj v tom čase jednoducho. A je to pravda samozrejme aj v západných štátoch v tom čase. Takže a to vidíme aj dodnes vlastne. Ja som sa tomu aj venovala v rámci jedného článku. To sa tomu totiž hovorí, je pozitívna deviácia. Ono to znie tak ako, že deviácia, ale je to pozitívne v tom zmysle, že je to jednoducho človek, ktorý napriek tomu, že má nejaké nepriaznivé podmienky alebo nejaké sú mu prekážky, hádzané pod nohy, byrokracia a tak ďalej, tak jednoducho napriek tomu robí niečo iniciatívne a robí niečo, čo vlastne je zmenou v spoločnosti a je to vlastne človek, ktorý vnáša do vlastne nejakej statickej spoločnosti, napríklad v mojom prípade socialistickej spoločnosti, dynamiku. Vlastne tým, že sa snaží bojovať vlastne aj v oblastiach, kedy hrozí, že to vlastne celá stroskota a môžem vlastne vymenovať veľa rôznych príkladov, kedy vlastne ochranári na základe vlastnej iniciatívy zachránili strašne veľa vecí, ako už len ako na Slovensku, čo si poviem. Takže to mi tak napadlo, že ako by som nepodceňovala silu občianskej iniciatívy ani v oblasti klimatickej zmeny. Tak ešte predtým, než Martina zareaguje, tak by som chcel dať taký nebadaný signál našim hudobným hostkám, že pomaly sa blíži čas, keď budú opäť vystupovať, tak ak chcú, môžu si prísť nastavať veci. A Maťo, poď ty ešte. Veľmi ťažká otázka, ale určite podľa mňa veľmi dôležité informovanie ľudí. Fakt, že kampaňovanie, informovanie, to, aby vystupovali osobnosti, ktoré naozaj tomu rozumejú, aby sme nepočúvali kadejaké zmetočné informácie a nejakých dezinformátorov, ktorí tu valcujú teraz mediálny priestor. V podstate, aby sa vyjadrovali ľudia. Aj tu som tak potom rozmýšľal, že koho tu Jakub pozval, veď tu vlastne nebudeme, tu budeme si taký súzvuk, to bude, že... Ale vlastne som si uvedomil, že keby si nám tu zavolali dvoch takých akože, tak neviem, či by to... Možno by prišlo asi viac ľudí, ale neviem, či tá diskusia by za niečo stála, neviem, či by som tu prišiel. Tak ešte budeme mať poslednú otázku potom, to sa môžeme. Takže v podstate ako to informovanie pre mňa je veľmi dôležité, lebo veľa ľudí ani netuší, akože naozaj, že ako sú vážne veci, kde je pravda. Proste je strašne veľká potreba tej informácie. Tiež by som možno vyzdvihol ten osobný príklad. Mňa osobne sa tak dotkol jedného chalana, on už zomral na takú ťažkú chorobu, veľmi mladý. Ale on stále chodil tak pomerne rovnako oblečený, taký veľmi jednoducho, aj keď išiel na ministerstvo, keď išiel do Bonu jednať, naozaj riešil veci na vysokej politickej úrovni. Ale úplne keď som s ním chvíľku išiel, normálne ma menil, keď som s ním chvíľku bol a išli sme napríklad na jedno také stretnutie, na jednu konferenciu vedľa seba a prišli sme vedľa vrátnice a vrátnik povedal, že tam je výťah vzadu na druhom poschodí, to je. A on povedal tomu vrátnikovi, že ďakujem pekne, mám zdravé nohy.
A vlastne on, tak, on si stále uvedomoval, kedykoľvek tá jeho vlastná osobná stopa, že on ten výťah nepotrebuje. On keď sa prejde tými schodmi, aj to tak trochu dával tomu okolí vedieť, ale zároveň bol veľmi radostný, veľmi milý. Hej. Keď sme prišli tiež na tú konferenciu, tak milo naznačil tým organizátorom, že už keď tu hovoríme o ekológii, prečo máme plastové fľaše na stole. Že nemohli nám tu dať do čbánov proste naliať tú normálne vodu z kohútika a proste tak ako aj tu. Hej, že proste prečo tu máme plastové fľaše na stole, že skúsme my osobne každým takým malým krokom byť príkladom a naozaj taká nejaká skromnosť, že naozaj potrebujem to, aj takú, čo možno je takým riešením na toto všetko je nejaká taká osobná dobrovoľná skromnosť, alebo sa to volá možno aj minimalizmus, taký modernejší pojem, že napríklad, ja napríklad osobne mám rád také kadejaké elektronické čačky, mačky a by som si rád kúpil možno nejaké hodinky s nejakými tým všetkými možnosťami, ktoré stojí možno 1000 eur, ale v podstate som si kúpil také za 30 eur fitness náramok, lebo som si uvedomil, že spĺňa všetko, čo potrebujem. A tie ostatné čačky, mačky, to je také moje nejaké, akože aj by som si to pozrel, ale môžem si to kúpiť, ale vlastne to nepotrebujem a radšej nech sa to nevyrobí. Hej. Takže taký nejaký minimalizmus v živote, alebo skúšať hrať, možno naozaj sa pýtať, keď niečo kupujem, pričom vzniká odpad, pričom myslieť na to, že to muselo byť vyrobené, či naozaj je to potrebné. Hej. By som možno ešte, mi napadlo pri tom, čo hovorila aj Julia, aj Martin, že, a to je taká filozofická odpoveď, nie odpoveď historika, ale vlastne vrátiť prírodu ako hodnotu do spoločnosti. To je to, čo povedala Julia, vieš, že naši predkovia, ak sa bavíme teda o ľuďoch ďaleko do minulosti, vlastne boli závislí na prírode a ten vzťah bol potom úplne iný. Ten rolník by v podstate neprežil bez toho, aby spolupracoval s tou prírodou, minimálne spolupracoval, ak nie bol doslova odkazaný na to, ako sa to podarí. A my s týmto máme problém. A príroda nie je teda jediný náš problém. My tu a v tejto našej malej 30-ročnej demokracii žijeme veľkú krízu hodnot, žijeme na takom väčšom fóre, lebo je tu strašne veľa hodnot a strašne veľa falošných a jednoducho je problém sa v tom zorientovať. A keď možno sa niekedy máme problém vôbec dohodnúť, že ako má vyzerať spoločnosť v nejakých úplne že základných parametroch, tak sa potom nečudujem, že máme problém vôbec povýšiť prírodu napríklad na hodnotu. Áno, to teraz všetko vyznieva, akože tak poviem to, nikto sa neurazí, že slniečkársky, ale v podstate ono to je tak, akože jediný spôsob, ako zmeniť ten smer, ktorým ideme, je, že zmeníme myslenie spoločnosti, nastavenie spoločnosti, ale to je beh na poprvé na dlhú trať, po druhé s neistým koncom, ale po tretie mne príde ako asi, že jediný možný, že ak sa nezmení vzťah spoločnosti k prírode, tak sa nezmení akože nič vo vzťahu k tomu, ako s ňou pracujeme, respektíve už momentálne skôr utlačame. Dobre, tak k tomu vzťahu k spoločnosti a v spoločnosti medzi sebou navzájom sa ešte dostaneme. A taktiež sa dostaneme k otázkam z publika, ale predtým ešte si tu nadáme takýto ďalší vstup, pri ktorom môžete sedieť a počúvať, môžete sa prejsť, môžete si zatancovať, ak budete chcieť a potom budeme pokračovať ďalej. Čiže CJ's a ďalší vstup. Tak už sa dostávame k tej sľubenej druhej časti, kde bude najmä priestor pre vás a pre vaše otázky, ale ešte predtým sa tu nadostanem k týmto dvom našim hudobným hostkám, ktoré sa volajú spolu, že CJ's a osobitne je to Alenka a Erika. A okrem obligátnej otázky toho, že čo hrajú a ako to vlastne funguje s ich krabičkami, tak sa chcem opýtať, že komu ste to hrali teraz, túto pesničku? No, ak ste nepočuli dobre v tej africkej angličtine Happy Birthday, tak teraz to poviem Happy Birthday to Zuzka. Zuzka má dnes narodeniny. Tak sme tam votreli takúto peknú africkú Happy Birthday. Ďakujeme veľmi pekne. A teraz sa vás opýtam, že čo to dnes púšťate a ako to funguje s týmito vašimi krabičkami? No, Naposledy, keď sme v tomto priestore hrali, tak sme hrali také divoké, tanečné, africké rytmy, ale Jakub nás chladil, že teda asi nebudete chcieť tancovať, ale budete chcieť len popíjať popri našom hraní, tak hráme vám také, neviem, chilloutové, etno, nejaké rytmy, prevažne juhoamerické, trochu Afriky a ešte vlastne uvidíme.
No a hráme vám z DJskej konzoly Traktor, ktorú máme úplne krátko a učíme sa stále na nej, ale DJ, ktorý nám ju predal, povedal, že ak budeme chcieť hrať v kluboch, tak musíme si kúpiť Pioneera, takže ak budeme hrať na Pioneerovi, tak to znamená, že sme postúpili vyššie. Tak držte nám prsty. Super, ďakujem veľmi pekne. A na záver ešte potom bude vlastne nejaký priestor na ďalšiu hudbu, tak sa tešíme, že čo to bude potom. No a ešte predtým teda, než dám priestor vašim otázkam z publika, tak hovorili sme tu veľa o tej nejakej polarizácii alebo fragmentácii spoločnosti. Tak moja záverečná otázka ešte pred týmito z publika je tá, že sa zdá, ako by existoval len taký ako keby protiklad alebo taká dvojica názorov vyhranených veľmi. A ten jeden je ako keby také úplné popieranie toho, že tu máme nejakú klimatickú zmenu, že sa niečo deje. A ten druhý je taký až alarmistický v tom zmysle, že musíme všetci teraz byť, neviem, vegáni a ideme prepichovať pneumatiky SUVčkám a podobne, budeme chodiť na lodi do Ameriky. Tak moja otázka je, že ako v tomto konať rozumne? Môžete ktokoľvek. Tak ja už som trošku začal aj predtým, že ako mám pocit, že ako určite neísť do tých extrémov, nie je nevyhnutné, bol každý vegetarián stačí, keď zváži, či to meso potrebuje, či mu to robí dobre. A naozaj mnohí z nás máme problém s tým, že v jedálničku máme strašne veľa mesa skoro stále a aj našemu telu to neprospieva. Tiež napríklad zvážiť také tie malé veci, napríklad, ja neviem, ten pohyb zvažovať, alebo ja napríklad som začal v poslednej dobe trošku si kúriť v takom peciku, keď je veľmi zima a sa strašne teším z tej roboty s tou sekerou. V podstate, že dakedy v tom sociku bolo také, že už nebudeme musieť rúbať drevo a klásť do peca, všetci budeme mať plyn a už nebudeme robiť nič, ale pre mňa tá práca s tým drevom je normálne ako brutálny relax a strašne sa z toho teším. Takže možno ako v tom svojom živote tak nejak hľadať nejaké také spôsoby, ako čo najmenej obližovať tej prírode alebo tomu čo najmenej spotrebovať tých zdrojov, energie, vytvárať čo najmenej zbytočných vecí, kupovať si zbytočné veci. Ale ako podľa mňa ten extrém určite nie je nevyhnutný, ale je tam, ako núka sa tam veľa extrémov a možno je to aj tak komerčne zneužívané, možno by som ešte jeden tak povedal. Elektromobilita vznikla vlastne teraz, alebo tlak na elektromobilitu, možno taký príklad, ktorý ma trošku viac tak zaujíma, aby sme vlastne aj šetrili zdroje a šetrili energiu a pomohli aj znižili tie emisie. Ale vlastne keď vidím trojtonové auto s obrovskou batériou, plné luxusných displejov, luxusných materiálov a proste tak si nemyslím, že takýto elektromobil ako pomôže budúcnosti. Ako mal to byť úsporné autíčko, ktoré vlastne nám slúži na podľa štúdie až 80% ciest je zhruba do 10 km. No a to stačí človeku vlastne vozítko, ktoré má dvere, strechu, svetla, brzdy, motor a nepotrebuje to mať všetok tento luxus a ísť 200 km za hodinu. Ako nehovorím, že ten vývoj elektroaut je veľmi dobrý, to, čo urobil aj Elon Musk, v podstate ukázal, že naozaj elektroauta sú špička, sú to najrýchlejšie auta na svete, ako je to možné, lebo predtým mali takú povesť, že sú to také škaredé krabičky pre na nejaký možno rozvoz pice, ale ukázal, že naozaj je to topka, je to proste technológia budúcnosti, ale nie je to potrebné na každodenný život. Ja osobne by som prijal také autičko, v Číne teraz bežia také malé autička, je to obrovský hit, za $5,000 elektroautičko s dojazdom 200 km, má to rádio, vzťahovacie okná, proste všetko, štvormiestné autičko, akože úplná paráda. Za $5,000, keby niečo takéto bolo plne elektrické, batérie trikrát menšie ako v Tesle, takže, a toto by stačilo na 80% jazd väčšine ľudí. Ako samozrejme, možno dlhé cesty, keď idem niekde, tak už by som to riešil nejako ináč, ale možno aj takéto niečo, keby hľadať nejakú takú zlatú strednú cestu, neísť do extrémov, hej, že budeme všetci ako tie drahé luxusné elektrické autá a máme pocit, že chránime prírodu, ale napríklad teraz v Nemecku tieto autá jazdia na uhlie, lebo nemajú elektriku a vlastne tretina toho nabíjania tých aut sa vyrába z uhlia. Hej, takže si hádžu uhlie do peca, tam sa to v elektrárni spracuje, prenosová sústava, neviem čo všetko a potom si s tým nabijú ten elektromobil. Takže nerobí takéto zbytočné extrémy, ale hľadať také rozumné cesty, ako namiešať ten energetický mix správne tých zdrojov, čo vieme využívať a rozumne ich používať s takým naozaj gazdovským rozumom a s takým ohľadom, že aby sme boli šetrní k tej prírode a k tomu nášmu prostrediu. Ja by som sa vrátil k tej tvojej otázke a ja by som sa pristavil pri tom, že zdá sa,
že žijeme akože obdobie veľkých rozporov. A ja teda, napriek tomu, že mám šťastie zvyčajne besedovať o pomerne negatívnych témach, ako sú epidémie, klíma a napríklad aj emigrácia a zvyčajne teda útek pred vojnou v mojom prípade, v prípade môjho výskumu, tak chcel by som zostať optimistom, alebo zostávam optimistom a podľa mňa sa to, alebo chcem veriť tomu, že sa to len zdá, že tu žijeme ten konflikt. Vieš, že tá sila sociálnych médií a médií ako takých dnes vyznieva skutočne tak, že máme tu proste dve strany spoločnosti a medzi nimi je proste nie je možné nájsť konsenzus. Ale ja nejak tak verím, že akože máme na jednej strane isté percento, na druhej strane isté percento a potom je tu nejaká masa v strede, lebo to vždy tak bolo v každej spoločnosti, v každej etape dejín a v každom probléme, ktorý kedy ľudská spoločnosť riešila, to vždy bolo tak, že mal si jeden názor, mal si druhý názor a potom si mal takú väčšinu. Za čas francúzskej revolúcie sa poslancom presne týmto hovorilo, že bahno a nechcem akože nikoho uraziť, ale jeho takto to bolo, lebo to boli presne tí, ktorí prežili. Akože, ak hľadáte niekoho, kto bol v úrade predtým, než začala francúzska revolúcia a ostal v tom úrade aj potom, tak to bol práve taký ten, ktorý sa o nič nestaral, k ničomu sa nevyjadroval a hovel si na svojom mieste. A ja si myslím, že väčšina spoločnosti dnes je taká. A nemyslím to v zlom. Je úplne v poriadku žiť život takto a nestarať sa, ale kam smerujem je, že mám pocit, že vynakladáme strašne veľkú námahu a možno menšiu, než by sme mali, ale napriek tomu strašne veľkú, aby sme, a teraz myslím ľudia, ktorým nám na to záleží a ktorí nespochybňujeme to, že sa tu dejú nejaké klimatické zmeny a že my sme im na vine a je potrebné niečo robiť, aby sme ako keby vyvracali názor tým, ktorí majú iný pohľad na vec. Ale že či by nestalo za zamyslenie otočiť pozornosť práve na túto masu, a ja si myslím, že to je väčšina spoločnosti, ktorá ako keby je indiferentná voči tomuto problému. Alebo možno to aj príjma, možno by si kúpili malé elektrické auto, ale jednoducho nejak nad tým neuvažujú, lebo povedzme si úprimne, každodenný život prináša toľko problémov a starostí a aj radostí, že jednoducho človek často neuvažuje nad... Nie je to tak, že ide domov z práce a uvažuje, fuch, tak tento rok sa zvýšila priemerná teplota o 0,1 stupňa, čo s tým budeme robiť. Takže takto nikto nefunguje. Pár možno ľudí áno, ale väčšina spoločnosti určite nie. Že či neísť akože cestou toho, že začneme, a myslím, že to aj Martin povedal v predchádzajúcom bloku, jednoducho vzdelávať ľudí malými krokmi postupne a nejak sa pokúsiť vykľučkovať z toho rozporu, ktorý tu ostane. Ja neverím tomu, že sme schopní v akejkoľvek otázke, kedykoľvek nájsť 100% zhodu. Akože to neverím, to ak niekto nájde, tak to v laboratórnych podmienkach, ale nie v ľudskej spoločnosti. Čiže OK, vždy tu budú ľudia, ktorí budú popierať, vždy tu budú ľudia, ktorí budú radšej veriť hoaxom a fake newsom a podobne. Nech tu sú, to je v poriadku, ale jednoducho poďme sa zamerať na tú väčšinovú spoločnosť a skúsiť sa možno pomalými postupnými krokmi presvedčiť ich. A mám pocit, že napríklad práve táto druhá, ja som teraz strašne čierno-bielý, ale nejak ma tá otázka k tomu zvádza, že mám pocit, že paradoxne práve to robí tá druhá, že tá alternatívna scéna, tá nerieši ekologov a aktivistov, akože tie statusy facebookové a sociálne siete, to nevybehuje ľuďom, ktorí sa venujú ekotémam, ale práve tieto protiklimatické veci, alebo tento kriticizmus, on vybieha práve tým bežným ľuďom. Človek ide v MHDčke, scrolluje Facebook, Instagram, neviem čo všetko a vybiehú mu tam sponzorované posty práve takýchto ľudí. A možno klíma menej, tu už ubieham viac asi k politike na nešťastie, nechcel som. A že paradoxne práve táto časť spektra mierí na tú bežnú populáciu a my mierime na túto časť spektra. Že, či sa netreba zamyslieť nad týmto postupom a možno iným spôsobom sa snažiť vykľučkovať z tohto problému. Lebo viem, akože hľadať alebo snažiť sa zamedziť rozporom je nezmysel, lebo rozpor je taký starý, ako je ľudstvo staré a vždy tu budú rozpory a je úplne akože v poriadku mať iný názor v istých hraniciach. Takže zdá sa, že tu je tento rozpor a medzi značnou časťou spoločnosti určite aj je, ale tiež si myslím, že je tu veľa ľudí, ktorí proste nemajú vyhranený názor a v končnom svetku práve oni môžu byť tým jazykom na, či to, jak sa to hovorí, na váhach. Jazyčkom na miskách váh, tak nie. Čiže, a to tam teda vychádzam z príkladu tých nešťastných poslancov francúzskych, ktorí prežili celú revolúciu gilotiny zmeny režimov len tým, že proste sa tvárili, že sú neprítomní. Páči sa mi, že to tak prepájaš s tou históriou, ktorá ti je takto vlastná. Julia? No, tak to je ťažká otázka, ale ako v súvislosti, čo si hovoril s tým skepticizmom a tou polarizáciou, mi napadlo, že vlastne
aj ten skepticizmus, ako keď si to tak ako viac o tom uvažujeme, tak samotný skepticizmus je ako základná súčasť vedeckého výskumu. Jednoducho my musíme pochybovať a veľmi nám to pomáha posúvať sa vpred a produkovať proste kvalitné štúdie a výskum a tak ďalej. Čiže skepticizmus vôbec nie je problém. Problém je popieranie tvrdých faktov a empirických výskumov a to naozaj tam debata, jednoducho veľmi ťažko debatovať s človekom, ktorý popiera vlastne takéto základné veci. A druhá vec, ako aj sa hovorilo o tej, ako takej tej šedej zóne pomedzi, že vlastne ja si myslím, že väčšina ľudí sa zhodne na tom, že jednoducho tá ochrana prírody a niečo, že vlastne treba robiť aj v súvislosti s oteplovaním, ale proste nastávajú tam nezhody, keď už debatujeme o tom, že ako to ideme robiť a akými spôsobmi. A podľa mňa, akože tam každý z nás by sa mohol zamyslieť, že aký má vzťah k životnému prostredí alebo k prírode. A že jednoducho to riešenie, ja mám pocit, že to je tak v dejinách, že ako keby riešenie nejakého problému alebo nejakej situácie nikdy neexistuje akože jedno nejaké riešenie, to je vždy ako taká, ako by som to povedala, je to jednoducho súhra viacerých faktorov, ktoré vlastne vyvolajú nejakú situáciu potom. A teraz ako my môžeme niečo meniť akože technologicky a môžeme pretvárať ekonomiku a tak ďalej, ale pokiaľ my ako nezmeníme tie akože základné, akože ten obraz prírody alebo životné prostredie v našich mysliach, tak potom si myslím, že to neviem, akú šancu má na úspech, keď sa na tým takto nezamyslíme. A mne sa dosť tak páči myšlienka jedného českého filozofa Erazima Koháka, ktorý vlastne mal takú jednu frázu vo svojej knižke a on hovorí, že ľudia by mali žiť lehce na zemi. A to sa mi veľmi páči, lebo je to to, čo si aj hovoril o tej dobrovoľnej skromnosti, že jednoducho snažiť sa robiť rozumné rozhodnutia v tom, ako žijem a ako snažiť sa vlastne uvažovať nad tým, že čo ja z mojej pozície akože môžem urobiť v tomto prípade. No. Takže ako si myslím, že a nemal by to byť také naozaj, že som trpím kvôli tomu, že sa musím uskromňovať nejakých veciach, ktoré mám rád, ale to by jednoducho malo byť ako taký pozitívny jav v spoločnosti, že jednoducho môžem si dovoliť žiť skromne. No. Takže asi tak. Dobre, tak teraz si dáme priestor na otázky z publika. Tak kto má nejakú otázku, môžete zdvihnúť ruku a prídem k vám s mikrofónom. Skúste podporiť našich hostí nejakou otázkou. Ďakujem. Ja učím na Prešovskej univerzite, som Angličan, pochádzam z Anglicka, z Veľkej Británie. A učím aj slovenské reálie v anglickom jazyku a často položím otázky ohľadom Slovenska a tak ďalej. A študenti tak na Slovensku takto hovoria, že ale ja mám svoj názor. Ja mám svoj názor. A ja sa snažím im povedať, že každý má právo na svoj názor, ale ten názor musí byť položený faktami. Hej? Podložený faktami. Že nie každý názor je rovnaký. Hej? Hoci na Slovensku mnohí si myslí, že každý má právo na názor a každý názor je síce rovnaký, ale nie je. A keď bavíme sa napríklad o klimatických zmenách alebo napríklad o zaočkovaní, hej, proti koronavírus a tak ďalej, vidíme, že na Slovensku tam sú tie protiklady, hej, a že každý hovorí, niekto hovorí, že hej, klimatické zmeny sú prirodzené a bla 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 bla, alebo zaočkovanie to je len biznis a bla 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 bla. A ten človek, čo povie niečo, čo nie je ako podložené faktami, má ten istý status ako ten, čo hovorí vec, čo je podložená faktami. A ja si myslím, že na Slovensku teraz máme hej, Richarda Sulika, teraz ide do volieb s tým, že zdravým rozumom proti zákazu spalovacích motorov. Hej. Geniálne, hej. Geniálne. A on získa na Slovensku 10% hlasov. Možno aj viac. Hej? Lebo Slováci takto si myslia, že áno, ten on má právo, bla bla bla, on vie, on má pravdu, on vie rozprávať, bla bla bla. Ale do aké miery na Slovensku máme vyhovovať takým ľuďom, čo majú názor, čo vôbec nie je podložený faktami, hej? Máme vyhovieť ľuďom, čo sú proti zaočkovaní, proti koronavírusu, lebo
majú zdravý rozum. Máme vyhovieť ľuďom, čo sú proti klimatickým zmenám, lebo majú tzv. Zdravý rozum a bla bla bla. Do aké miery na Slovensku máme vyhovieť ľuďom, čo vlastne nič nevedia, nemajú žiadne vedecké poznatky, popierajú naozaj fakty, ale majú ten tzv. Zdravý slovenský celiacký rozum. Kedy z toho konečne vyrastieme? Ďakujeme za takýto pohľad na Slovákov. Skúste niekto. Tak, ja si myslím, že máte pravdu a to je, viete, to je trošku problém, že a teraz sa nechcem ako keby vyhovárať alebo hovoriť, že to, že je to stále len 30 rokov, odkedy sa tu snaží čas spoločnosti, povedzme, budovať nejaký štát na princípoch liberálnej demokracie, aj keď z tých 30 rokov väčšina bola akože že celé zle. Ale podľa mňa, my napríklad máme veľký problém, my v zmysle spoločnosť, si vôbec definovať, že čo to je sloboda slova, to je to, čo vravíte vy. Že sloboda slova neznamená, že ja môžem hocikde vykrikovať hocičo a všetci to musia rešpektovať, lebo ak niekde vykrikujem z prostosti, tak proste by mi mali povedať, že hej, ty upokoj sa a choď pred spody a odovzdaj mikrofón, lebo jednoducho tu nemáš čo robiť, lebo tvoj hlas nie je relevantný, lebo sú to proste nezmysly. Ale práve väčšinou táto časť spoločnosti, ktorú ste vy spomínali, ona kričí najviac, že teda, že máme slobodu slova a to, čo vravíte vy. Ale toto, ak, tak to je asi, že otázka, ja neviem, výmeny generácií, že to proste bude trvať nejaký čas. Neviem, toto je akože, to je systémová vec, to nie je problém dvoch troch ľudí, to je proste systémová spoločenská vec, ako presvedčiť obyvateľov tohto štátu, že sloboda slova neznamená, že každý má právo na názor, ktorý má rovnakú hodnotu v každej oblasti. Ak je niekto skvelý informatik a povie mi niečo z tejto oblasti, tak ja mu nebudem rozprávať, lebo ja viem počítať, zapnúť a používať ako užívateľ. Netuším nič o tom, ako funguje software. A tak by som potom očakával, že ak niekto má nejakú otázku napríklad z dejín a ja mu niečo poviem, tak mi nepovie, že videl na History Channel iný dokument, nejaký dokument a tam to povedali inak. Takže v poriadku. Tak. Ale, a to je a opäť, a to už je potom podľa mňa aj kríza autorít, kríza hodnot, kríza vzdelania. Ako, nevybrali ste si dobrú krajinu, do ktorej ste sa presťahovali. U nás je to ešte horšie. To je, môže byť pochopiteľné. To bol žart. Ja som jediný človek v tejto miestnosti, kto nie je členom Európskej únie. No, to je pravda. To je pravda. Dôležité slovo. Martin? Hej, ja by som ešte doplnil takú zaujímavú vec, to je také veľmi aktuálne s tými spaľovacími motormi, že také zaujímavé, jak to vzniklo. Ja som sa nestihol ani tej téme venovať vôbec, akože čo presne, jak to tam je, jak je ten zákaz definovaný, alebo čo. Ale proste zrazu som to videl na sociálnych sieťach zdieľané práve od kamarátov presne ten istý ruský kanál. Hej, v podstate predtým zdieľali proti očkovaniu, predtým, ja neviem, nejaké teraz zamier a tie Ficoviny proste, kadejaké hlúposti na Ukrajinu smerom, že oni majú všetci ten istý názor a úplne vidno, že to ide z jedného kanála a proste oni, čo príde z Ruska, tak to ako ďalej si myslia, že majú vlastný názor. Hej. Takže to normálne vidno, že to je riadené. No a čo som ešte chcel povedať, že kde si som čítal, že ono je taká veľmi nepríjemná vec, že treba si dať pozor, keď dojde k nejakému takému zmetku, že to je vlastne cieľom vyvolať ten zmetok, lebo v akejkoľvek téme, či je to klíma, alebo vojna, alebo pomoc Ukrajine, oni proste len pustia milión verzií, vyvolajú zmetok, zneistia tých ľudí a potom veľa ľudí ostane potom stáť. Ja neviem isto. Hej, ja neviem isto, má nejakú neurčitosť, nevie sa rozhodnúť a neurobi to dobre, čo by inokedy urobil, keby počul len tie dobré názory. Ale keď človeka začnú manipulovať a podsúvať mu rôzne verzie a spochybňovať veci, tak on ostane nečinný a to je veľmi nebezpečné niekedy, lebo niekedy treba urobiť niektoré veci, treba sa rozhodnúť, treba urobiť rázne kroky. Aj teraz ja som bol s jedným chlapíkom, ktorý je taký mladý chalan vedec, venuje sa výskumu pralesov. A on mi vraví, že no aj často rozmýšľa nad tým, či to ešte máme šancu zachrániť. On keď videl tie naše pralesy, robil výskum v Európe, všade možne z tej iniciatívy My sme les, tak oni sa úplne sústredujú, idú tvrdo po naozaj, aby urobili nejaké tvrdé, aby sa im podarilo zachrániť tie posledné zvyšky pralesov a aj ďalšie také kroky, lebo majú pocit, že ak sa to neurobí, tak už bude neskoro. Takže čo som tým chcel povedať? No vlastne, že to, že keď vidíme takéto nejaké veľmi rozbijanie názorov, tak veľmi často je za tým niekto, kto chce spôsobiť tú pochybnosť a aby spoločnosť nič neurobila.
Takže možno taký doplnok ešte k tomu. Ale čo s tým, veľmi neviem. A trochu ešte doplním možno na vydesenie alebo na zhoršenie situácie, že som si myslel, že to je taká malá skupina nejakých takých ľudí, ale oni veľmi účinne dokážu klamať takú tú sivú masu a veľmi často, ja to vnímam, nie hlúpych ľudí, oni sú len oklamaní. Problém je s tým, že to percento, ktorí sú už zmanipulovaní a oklamaní, je veľmi vysoké. Keď sme videli ten prieskum, že polovica učiteľov považuje za relevantné zdroje konšpiračné weby učiteľov, čo učí naše deti, tak ja som bol z toho zdesený, že čo sa im až podarilo. Hej. Takže, ale neviem, no, aj v minulosti boli, ja neviem, Goebbels alebo títo ďalší, keď prišlo rádio, tak sa zneužili tieto médiá veľmi silne na propagandu a na vlastne to podporovanie toho, myslím, neviem, či Goebbels sa volal alebo ako, ale vlastne veľmi silne zneužili nový mediálny prostriedok na propagandu a manipulovanie ľudí, na vyvolanie nenávisti proti Židom. Teraz spomíname sociálne siete a podľa mňa bude treba rýchlo nájsť spôsob, ako ich regulovať. Napríklad, ja by som, neviem, mám tak z brucha, že môžem napísať hocičo na internet, ale pod mojou osobnou kartou, že jasné, že som to ja napísal ja osobne a som zodpovedný za to, čo som tam napísal, že môžem ísť za to do väzenia, môžem za to dostať pokutu, môže ten človek si žiadať úctu, újmu, na proste, aby to bolo pod tvárou toho človeka, aby tam neboli tie anonymne šírené veci, ale aby tam bola nejaká tá zodpovednosť, že stále sa vie, kto to povedal, môže povedať hocičo, ale nech si nesie za to zodpovednosť. Tak ako kedysi v krčme, keď prišiel chlap do krčmy, tak bolo jasné, že je to féro, povedal nejakú blbosť, dostal po apuli, hej, ale teraz vlastne príde na sociálne siete, nemá tam ani meno, proste má nejaký falošný profil, stretne sa s ďalšími falošnými profilmi, všetci si pochlebujú a šíria kadejaké nezmysly. Takže možno nejaká tá, podľa mňa, bude treba robiť niečo s tými sociálnymi sieťami, lebo robia momentálne veľkú škodu v spoločnosti. Aj v demokracii, aj v politike, aj v ochrane prírody. Chcete ešte niečo dodať? Pardon, som sa rozkecal. Mm-hmm. Ja by som veľmi krátko k tomu povedala, k tej otázke, že to je podľa mňa, ako už si povedal, veľké zlyhávanie školstva. Lebo ja by som vedela zrátať na prstoch jednej ruky, kedy sa mňa niekto na základnej alebo strednej škole spýtal, že čo si o tom myslíš, alebo že aký máš na niečo názor. Lebo potom toho žiaka tam vieme konfrontovať s tým, že toto niečo si povedal, ten názor, a teraz prečo je toto pseudoargument, prečo toto nie je dobrý argument. Vieme proste tí ľudí viesť tomu, aby vedeli proste jednoducho viesť kultivovanú debatu bez toho, aby proste padli do pasce, ako je proste takáto argumentácia, ako používa napríklad popierači klimatickej zmeny. Takže tam podľa mňa, akože to je základná vec, že nás proste nikto neučil diskutovať a argumentovať, a tak to len akože k tomu by som povedala asi tak, no a to a asi hej, asi toľko. No. Okay. Máš niekto? Niečo? Nejakú otázku? Možno aj smerom k histórii, aby sme zase nehovorili o niečom, čomu... Nerozumieme. Aby sme nehovorili o spaľovacích motoroch a s historikmi a s lesníkom. Nečítal som síce knihu, tak preto sa opýtam na vaše obľúbené klimatické obdobie. Ja keď sme pred 3 rokmi robili besedu k epidémiám, tak sa ma spýtala spolu besedujúca Dominika, že ktorá je moja obľúbená epidémia. Takže už to bol akože pomerne absurdná otázka. A táto nie je absurdná, ale priznám sa, že nemám obľúbené klimatické obdobie. Ja akože som rád, že žijem teraz a nie kvôli klíme, kvôli mnohým iným veciam. Ak niekto má pocit, že by chcel žiť v inej dobe, odporúčam nejakú knihu o dejinách medicíny a hneď vás prejde chuť žiť v akejkoľvek inej dobe, ako je rok 2023, alebo teda prvé 2-3 dekády 21. storočia. Ale čo také klímy, nemám akože obľúbené obdobie. Ja si myslím, že ale akože, ak sa nad tým takto zamyslím, tak to je jedna dôležitá vec, že na jednej strane toto je prvá klíma, alebo prvá kríza, alebo proste prvýkrát v dejinách žijeme čas, keď my sme hlavným činiteľom zmeny klímy. Ale čo je veľká nádej, je, že my ale máme aj kroky, ako to zmeniť. Že to nie je, teda máme možnosť, ako to zmeniť. Vieme proste zmeniť to, čo robíme. Čiže to nie je tak, že my sme sa niekde do jednosmerky vyrútili a nie cesty späť. Tu je možnosť tej jednosmerky odbočiť, len teda, či sa to podarí a či tu je na tú vôľa, to je iná téma. Ale takže akože ja som spokojný s klimatickým obdobím aktuálnym, aj keď teda tá prognoza nie je dobrá, ale uvidíme ešte, čo sa stane. Ale že by som mal obľúbené, to nie. A paradoxne obľúbenú epidémiu mám. Ja som na to potom prišiel počas tej otázky. Ale potom neskôr. Ak...
Musím povedať, že na týto som sa vôbec nezamýšľala tiež. A teda asi neviem, asi nemám žiadne klimatické obľúby obľúbené. No, tak ako, ja som viac menej pondorená v tom 20. storočí, takže tam akože asi aj zostávam. No a ako toto presne, aj keď sa mňa pýtajú to isté, že v akom storočí by si chcela žiť, tak to je presne toto hovorím, čo aj ty si povedal, že jednoducho stačí sa zamyslieť nad medicínou a no, myslím, že sme radi, že sme tu teraz momentálne. Dobre, tak ešte dáme si jednu otázku, ak máte, a potom prejdeme k záveru. Dobre, čiže spomenite si na nejaký príklad z histórie, kedy sa podarilo presvedčiť ľudí, aby sa sami seba obmedzili v niečom, čo škodilo spoločnosti, pretože hoci v dejinách ľudstvo neovplyvňovalo tak prírodu ako dnes, ale na tej lokálnej úrovni tak mnohé sa udiali katastrofy a už nemôci a zbráči si uvedomovali, že niečo, ak všetko vylobia v tom svojom teritoriu, tak budú musieť ísť niekde inde hľadať šťastie a mnohé iné nejaké lokálne narušenia biotopov. A nechcem ísť do nejakých prednášok a podobností, ale či si spomeníte na nejaké možno svetlé príklady, kedy sa podarilo ľudí presvedčiť, aby sa obmedzili v niečom a takto si uchovali šancu napríklad na to pokračovanie niekde v živote na nejakom mieste. Môžeme tak rýchlo na tomto jedna taká veľmi, veľmi svetlá vec, ale v podstate používanie freónov v skladničkách aj v iných sprejoch bola v podstate taká obrovská kauza. Zistilo sa, že sa zväčšuje tá ozonová diera. Už možno si to nepamätám, lebo chvála Bohu je to zažehnané. A vlastne, ale neviem, jak sa to presne vyriešilo. Myslím, že nemuseli cez sociálne siete dohovárať ľuďom a ľudia nemali možnosť si kúpiť freónovú chladničku a freónový sprej a nemali možnosť výberu, ale politicky sa to dohodlo, zistili veci, čo sa deje, zistili príčinu, našli nejakú náhradu a zakázalo sa používanie freónov vlastne ako toho sprej, toho plynu, lebo vedeli, že to poškodzuje ozonovú vrstvu a v podstate sa to podarilo do veľkej miery zažehnať. Možno toto bol taký príklad, ale nejaké také, že by sa ľudia sami obmedzili. Tam sme to vlastne ani nemuseli nejak riešiť, no našťastie sa to vyriešilo niekde vyššie, našla sa náhrada a sa to zakázalo plošne, ale ten zákaz je často možno nejaké iné riešenie v tomto prípade. Ale... Ja som presne toto chcela, toto isté som chcela povedať, lebo som o tom aj písala v tom článku, že ten Montrealský protokol je dodnes považovaný za jednu akože najúspešnejších environmentálnych nejakých dohôd. A no, tam ako bolo viacero faktorov. Prvý faktor je vlastne v tom, že keď hovoríme o nejakej klimatickej zmene, tak to je niečo, čo je veľmi dosť ťažké približiť ľuďom, že jednoducho v nejakom období sa tu zmení teplota o 1 stupeň. A to jednoducho nie je nič, čo by tak akože pôsobilo mobilizačne na ľudí. Ale keď ľuďom poviete, že je tu proste ozonová diera, cez ktorú prechádzajú smrtiace lúče, tak jednoducho si už každý rozmyslí, že čo bude robiť. A to bolo vlastne rozhodujúce v tom, jednoducho ten obraz tej diery, akože tá narušenie tej vlastne ochrannej atmosféry našej Zeme bol veľmi silný v tomto prípade. A druhý faktor, čo tam bol veľmi dôležitý, bol to, že to malo priamy dopad na zdravie ľudí. Jednoducho tá rakovina kože, to bolo jednoducho, a v tom čase však samotný Ronald Reagan, ktorý to podpisoval, ten protokol v 80. rokoch, mal vtedy rakovinu kože. To jednoducho bol problém a tam aj v tej článku spomínam takú anekdotu, že ako nás začalo hovoriť o tom, že sa treba vlastne obmedzovať tie freóny, tak tam americký minister vnútra mal taký akože argument, že však sa natierajte opalovacím krémom a nosíte slnečné okuliere. A potom si z toho robili srandu, nazvali to, že plán Ray-Ban. Že jednoducho, že tak nasaďte aj zvieratá vlastne okuliere a podobne. Čiže, no ale ďalší faktor, že bol strašne dôležitý pri tom Montrealskom protokole, bol to, že tie freóny boli proste látky, ktoré sa dali relatívne ľahko nahradiť. Čiže tam je ten problém s CO2 jednoducho, že ako v tom čase aj dúfali, že by sa to mohlo nejako spraviť tak, že by sa naraz to obmedzovalo, ale tam tie freóny sa nahradili a to bola tiež príležitosť pre proste ďalšie také podnikanie, výroba nejakých alternatívnych tých vlastne spôsobov. A vidíme, že vlastne tá ozonová diera sa za posledné roky teda je to o mnoho lepšie ako teda tie predpovede. A takže to je ako, myslím si, že najpozitívnejší prípad, o ktorom som počula, ako teda ozonová vrstva. Ja nemám príklad z dejín klimatických zmien, ale už spomínam napríklad dejiny medicíny sú akože skvelý príklad. Tam tých príkladov je habade. Jednoducho ľudia, nekonzumujte olovo, zabije vás to, tak sa prestalo konzumovať olovo. Epidémie
sú ukážkou toho, že jednoducho niečo obmedzíme, aspoň na nejaký čas, ak nie úplne, a jednoducho môžeme si tým pomôcť v nejakom danom konkrétnom príklade. Ono to nie je tak, že by ľudstvo sa nedokázalo poučiť v nejakom danom konkrétnom príklade. Skôr je problém s nejakým takým, aspoň teda ja ako historik mám problém s takým tým dlhodobým horizontom, že sa tvárime, že niekde progredujeme a je stále zaužívaný taký pohľad na deň tak lineárne, že tu niekde boli nejakí lovci a zberači a pozrite sa, kam sme to dotiahli my. Ale akože úprimne mentálne, my nie sme veľmi ďaleko vzdialení od stredovekých ľudí. A to nemyslím vôbec dešpektom voči ním. Zoberte si práce Martina Nodla, českého medievistu, Stredovek v nás, famózna kniha. A jednoducho uvidíte, že ľudia sa zás až tak veľmi nemenia. Menia sa možno okolnosti a atribúty ich života a to, v čom žijú, kontext je iný, ale jednoducho ľudia sú v končnom dôsledku stále tí istí a vedia sa poučiť v prípade, keď je to fakt, že rakovina kože, niekto zistíte, že pijete vodu z nakazenej studne a celá dedina dostaje choleru, tak už tí z tej druhej dediny nebudú piť tú vodu, lebo však zase nie sú hlúpi. Takže akože v týchto takých že špecifických prípadoch toho je v dejinách plno. Ale že by napríklad vo vzťahu ku klíme, že by si celá ľudská spoločnosť povedala, že OK, tak nejdeme robiť to, lebo vieme, že nám to o 30 rokov bude škodiť. To je tak ťažko predstaviteľný horizont pre väčšinu ľudí. To je presne to, čo povedala Julia. To je presne to, keď sa, ja neviem, vyučuje, robí sa osveta o holokauste, že vy môžete povedať, že zahynulo 6 miliónov Židov. 6 miliónov si nikto nepristaví. Je potrebné zobrať jeden príbeh jednej rodiny a tento jeden príbeh dokáže tak vplývať na publikum, cez emócie, cez to, že viete sa vy vcítiť do tej situácie. A takto je vlastne so všetkým. Ak my nebudeme k ľuďom prístupovať, alebo tak, ten obsah, ktorý je potrebné servovať ľuďom, musí sa ich nejako dotknúť. 6 miliónov mŕtvych, neviem, ozonová diera, ale proste, že hej, že o 30 rokov sa čosi zmení, že je teplota o 1 stupeň vyššia, väčšina ľudí si povie, že no a čo? Tak akože, tak budeme mať v lete teplejšie, v zime menej, akože menšiu zimu, keď paradoxne bývajú zimy horšie. Ale to nie je hej, že musíme si to vedieť predstaviť. Tá diváci publikum, tá audience musí vedieť si to predstaviť. Čiže takéto by sme našli, ale akože nejakú že veľkú zmenu, že by sme si povedali, že to je ten moment, keď si ľudstvo uvedomilo, že ja neviem, prestane čo si robiť a bude to dobré, taký neviem, či by sme našli. Ja som ešte len rýchlo si doplnila jednu vec, čo mi napadla, keď si toto rozprával, že to oteplenie o jeden stupeň, že čo je to jeden stupeň, že aj tie prvé výskumy v 19. storočí, keď sa vlastne robili ohľadne CO2 a vlastne zisťovali tie veci, že s najväčšou pravdepodobnosťou sa bude ohrievať planéta, tak to bolo brané ako niečo veľmi pozitívne častokrát. Že jednoducho, a to musíme chápať vlastne, že aj ten akože mentálny svet toho človeka, bo človek 18., 19., respektíve 20. storočia prvej polovice, nehovoriac o starších obdobiach, má úplne diametrálne odlišnú skúsenosť s zimou a s chladom, ako máme my dnes jednoducho. To bola otázka života a smrti častokrát jednoducho. Už len keď si pomyslím na to 19. storočie, v akých strašných podmienkach tie ľudia tam pracovali alebo žili, Dickensové romány, že však to je úplne najkrajší príklad takého niečoho, že proste to oteplenie pre tých ľudí znamenalo ako niečo veľmi pozitívne, ako že však úroda to úplne zničí, pokiaľ vám zamrzne úroda v stredoveku, alebo kedy, tak to je proste koniec. Takže aj z tohto kontextu ako to bolo vnímané ako niečo, čo bude veľmi pozitívne. Takže teraz už vieme o mnoho viac o tom výskume, takže je to tiež také zaujímavé pre mňa aj toto. Tak na záver mám dvojotázku ja. A tá dvojotázka znie takto. Čo vám v poslednej dobe urobilo radosť a čo chystáte na leto? Na tejto otázke sme sa nedohodli, čiže teraz môžete improvizovať. Martin, môžeš? Tak možno, ja by som tak pred nejakými dvoma dňami, my vlastne aj v rámci našej také malej firmičky, ktorej sa venujem v poslednej dobe, tiež vlastne funguje, riešime tie veci, ako tak už komerčne tie posudky a ekologický dozor na stavbách a ponúkame riešenie na tej stavby, tak mi poslala jedna pani, ktorá od nás objednávala nejaké veci, že sa veľmi teší, že ďalšie hniezda pre belorytky, také tie umelé náhradné, si chce doobjednať, lebo majú novú fasádu domu a na tej fasáde im padali hniezda belorytok, to sú tie vlastne také vtáčiky, čo hniezde na okne alebo na fasáde, tak poslala fotografie, že vlastne už má tie hniezda plné a chce dokúpiť ďalšie. A že musí to urobiť rýchlo, lebo kým príde manžel domov, že zistí, koľko zase na to minulo, ale že tak strašne sa tešila z tých vtáčikov, posiela mi fotky a tak zdieľa tú rado, že nový dom, nová fasáda, má to tam trošku aj olepené tou hlinou od tých belorytok, ale sú aj v hniezdách a vraví, že už to má plné a že sa z toho veľmi teší a musí doobjednať ďalšie.
Takže to možno takáto nejaká drobná vec. A potom aj vrátil sa mi krdel z Afriky, teraz v podstate, čo mám taký súkromný. Na rodinnom dome som sa mi podaralo vlastne pritiahnuť tam kolóniu dažďovníkov, aj keď je to pomerne malá výška. Mám tam 15 dutín a vlastne už ráno, keď raňakujem, tak taká súkromná letka mi tak nalieta okolo toho okna. A vlastne ako úžasný pocit, to je boli desi v Južnom Kongu a teraz vlastne prišli pred nejakým týždňom, teraz sa pária. Mám ešte kameru do jednej búdky, kde môže vidieť, ak rastú mláďatka a tieto veci. Takže ako je to taká moja malá radosť. A v lete bude kopec roboty ako s tými stavbami a to všetko ako prieskumy, netopierov a všetko možné. Ako máme také strašne veľa ternej roboty a hľadám momentálne ešte človeka na posilnenie kapacity. Takže tak. Oliver? Akože, ak by som mal z fleku odpovedať, tak ja budem veľmi prozaický, lebo máme doma čoskoro trojročného mrňovca, to už nie je mrňovc, to už je taký malý veľký generál, takže akože určite syn mi urobil radosť v poslednej dobe, v posledných hodinách, ešte skôr, než som išiel z domu. Ale ak by som mal teda odpovedať pracovne, keďže som tu dnes ako historik, tak podarilo sa mi v poslednej dobe nadviazať spoluprácu s respektíve kolegovia z Poľskej akadémie vied ma oslovili do jedného projektu, tak to bolo pre mňa také, ako keď je to ocenenie práce. Ak ten niekto zo zahraničia zavolá, že chce, aby si bol súčasťou jeho výskumného projektu, o to viac, že ja sa teda primárne venujem poľským dejinám ako cudzinec, tak ja o to viac si to vážim, že jednoducho, ak som akceptovaný v tejto komunite historikov, tak pre mňa je to vlastne asi najväčšie ocenenie práce, akú môže mať. A na leto chystám opäť prozaicky, začali sme s Roníkom staviať dom, takže asi budem väčšinu času tráviť tam. A popri tom teda pracujem na svojej prvej samostatnej knihe. Nie takejto popularizačnej, ale takej, že fakt vedeckej monografii. No, čo sa týka toho leta, tak asi by som spomenula tiež takto z pracovnej oblasti, že pôjdeme vlastne v auguste s kolegom na takú konferenciu do Švajčiarska. A organizuje to Európska spoločnosť pre environmentálne dejiny. A budeme tam vlastne diskutovať, alebo teda máme príspevok s kolegom o opozícii alebo vlastne odporu voči výstavbe infraštruktúry v Tatrách, respektíve v horských oblastiach, čo je tiež taká dosť nepreskúmaná oblasť, lebo keď hovorím o tých Tatrách, tak sa často hovorí ako taký príbeh, akože úspešný, že ako tam pritiahnuť turistov, ako vlastne zlepšiť infraštruktúru, ale vlastne už v 20. storočí aj skôr teda boli ľudia, ktorí veľmi voči tomu oponovali snahe vlastne zachrániť tú pôvodnú krajinu v tom stave, akom je teda. A vlastne je to taký boj neustále medzi ako rozvojom civilizácie a nejakou rekreačnou akože hodnotou tej krajiny a zároveň akože tou prírodzenou nejakou inherentnou je hodnotou, a ktorú vlastne nechceme narušovať. Takže to je taký náš plán, akože čo budeme asi sa tomu venovať v lete pracovne. A čo ma potešilo, tak som premýšľala teraz nad tým, že niečo také aktuálne by som vypichla. A ako sme sa dneska prechádzali po tom Bardiove, tak potom sme boli v tých kúpeloch. A veľmi ma potešilo, že smerom, ako sa kde k tým kúpelom, máte veľmi peknú alej stromov. A to je podľa mňa dosť, už nevidíme na Slovensku, celkové staré stromy. Takže, lebo teraz na šťanici akože vypilili veľa takých stromov za domom, takže ešte tak viac sa tak pocitujem, že je to krásne, keď takto to niekde je a má to svoju funkciu a takže aj v meste akože veľmi pekné mesto je to zelené, takže to ma tak potešilo, že tých veľa stromov je tu. Julia Čížová, Oliver Zajac a Martin Celuch, vďaka, že ste prišli k nám. A veľmi pekne ďakujem teda aj vám, že ste prišli. Ďakujeme Bašte, že sme tu mohli byť. Ďakujeme našim dobrovoľníkom, fotografovi. Ďakujeme Alenke a Erike, že nám hrali a ešte budú hrať. A toto bol teda 32. reflektor občianskeho združenia Kandeláber. Môžete si ešte vypočuť nejaké ďalšie skladby. Môžete nájsť naše ďalšie podujatia na webe kandelaber.sk. A ešte predtým, než začnú dievčatá hrať, tak by som ich pozval sem dopredu, aby sme si spravili ešte spoločnú fotku. A potom môžete nejaké ďalšie etnorytmy púšťať. Tak vám želám všetkým ešte pekný večer.